Minule Mirko praví, že dáš mi ham? A ako taký halo. Však tak sa ty vieš hnevať. Však to vieš tak hnevať. No papaj ham. Ham? A teraz Katka ham. Nie, myšičku im zašpiníš. Myšička? Áno, myšička, ale tak od chrbta nebude jesť. Katke daj ham. Poké? Saj hamíš? Katka, podaj mi to rústečko. Čo, aj to máš nové? To si Ja som sa... včera. No daj už. No, polož. Polož. Ona si myslela, že to chceš zavrieť a odložiť. Nie. Ja, moja ruka, to je ťažko. No, tak to naozaj. To poznáme. To, od ktorých vyťahujeme. Hej? To nerovno sa rozplače. Nie. Šal nie. Už sme hojtašku konečne zavesili. Zober Hej. si. Konečne. Zober ocinovi. Vrem už bude mať aj 20 kg. Lebo A to má takú vlastnosť? Ocinovi. neviem, hej. napísané, hej. Ocinovi. No náhodou, ak bude ako ja, to sa ešte aj v druhej triede môže. No tak to už má teraz 10, takže to asi ťažko. Tak ocinovi zoberieš, hej? No na. Takto, aby bolo vidno. A vrtal, no to som sa bála, že vrtal do steny, tak som musela byť až v záchode s ním, aby neprišlo, lebo tou riadnou, keď to veľkou, že No, to sa to ešte ozýva. No. Keď malo, tak až tak nie. No. A až som mu musela aj spievať, No, aby som mu trošku zabavila. Aha. Aha. Čo to? Počkaj, lebo ti obchádzala ti ktoré dierky. Minula som mu fúkala prst, lebo si pricvikol. Ja. Oh. A diera na nohaviciach, nie? Po štipci. Čo? Och ty oco. A ešte keď sa zamračíš, aký si chomist. Tak, porozprávaj. Ale že som Ančo, však. Povedz. Rozprávaj im. Kuk. Oco mi minule vraví, ale neviem, to už môžeme si rozhľadať. Počtu si našla. Aký si náladový, a vraj však sme na jednej lodi, však aký si barán. Však. On vám bude dať čo hovoriť, hej? No, Že poštu si našla, že to za prácu. No to ja som tu neodpadal. Pozri tie. Pozri. A ty si snihala tú myšičku. Ale ako si bledvo ako hruškovoho. Tam máš kočík. Kontrolujem. Pozor, lebo narazíš. Pozor! Máme nejaké výhrady proti zostatku? Že mali. A to čo bolo? Na Silvestra, za minútu 12 sa zobudil a také, chcela som ho uspať také delobuky v plienke. Ja to nevonka nemusíme pozerať. A hodinu a pol hore. No, tak on chce uvítať nový rok prvýkrát. Chalani zaspali, Boli. Patrici... Nie, my sme boli tam, Ne. naši sme všetci boli.